Jaj, to je príjemné. Novostavba Miko v Trnave, moderný dvojizbový byt s terasou. Poďte sa na neho so mnou pozrieť a napíšte mi do komentárov, ako sa vám páči. Tak v tejto kuchyni sa budete cítiť ako v dobrej reštaurácii. Čo to bude, slečna? Ale nie len v kuchyni sa budete cítiť dobre, celý byt vás očaruje veľmi príjemnou atmosférou. V celom byte sú použité tapety, čo vytvára veľmi príjemný dojem. No a ako bonus budete mať v bytu takúto príjemnú terasku.